Ja som preskočila jednu tému, tak sa tak k nej vrátim ešte. Vrátim sa k nej. V málo ktorom štáte sa fajčí až toľko ako v Číne. Ročne tam fajčiari vyprodukujú až 4,5 trilióna ohorkov. Pretože ide o vysoko toxický odpad. Číňania sa dlho zaoberali tým, ako by ho teda čo najlepšie využili. A teraz na to prišli. Z ohorkov budú extrahovať zlúčeninu, ktorú budú pridávať do rúr a potrubí. A takto upravené vraj odolajú akejkoľvek korózie. To je tiež úžasná správa, že v maloktorej krajine sa fajčí toľko ako v Číne. Však v maloktorej krajine toľko obyvateľov. To sú tie štatistiky. Toto. Ja jediný... By sme sa mohli ufajčiť, keby sme ich chceli predbehnúť. Jediný má možnosť povedať, že sedím medzi ľuďmi, ktorí tvrdo pracujú na tom, aby aj ich plúcne potrubia boli odolné proti korózii. No, počúvaj. Iba láska, musia stará láska bolzi. Nehrdzavie. Vidíš, tuto rúry sú proti korózii špačkami napájané, aby nehrdzaveli. Ale mám pre vás dvoch dobrú správu. Úrad pre výskum rakoviny americký vydal vyhlásenie, že sa zistilo, že fajčenie, ak má nejaký vplyv na rakovinu plúc, tak úplne zanedbateľný. No, ale musím dodať, že to vydalo v roku 1954.